Čauky mňauky, moje meno je Mišík a vítam vás pri dnešnom videu, na ktorom si ukážeme niečo na tému šach a umenie. Ja už som z opár takých zaujímavých pozícií aj ukazoval vo svojich videách, ale prišla mi mailom jedna pozícia, ktorú v tejto chvíli vidíme, a pokiaľ niečo vystihuje slovo alebo slovné spojenie, že šach je naozaj umením, tak toto je podľa mňa pozícia, ktorá to dokonale, ale dokonale vystihuje. Je to niečo na spôsob Tetrisu, ak poznáte Tetris, kde sa tie kocečky do seba tak nejak zapadajú, ale zároveň je to naozaj z môjho pohľadu až také umelecké dielo. Proste keď som to videl, hovorím si, že wow, wow, wow. Dobre, poďme sa na to spolu pozrieť, že prečo práve takáto nejaká pozícia je z môjho pohľadu naozaj že umeleckým šachovým dielom. No už len ten samotný setup alebo nastavenie je zvláštne, pretože čierny má 6 veží a jednoho pešiaka a kráľa úplne v centre šachovnice a biely má iba dve dámy, iba preto, pretože tých 6 veží je silnejších ako dve dámy a kráľa. Ak by bol na ťahu čierny, tak s veľkou pravdepodobnosťou by túto partiu asi jednoducho vyhral. Ako prvé mi napadá napríklad taká možnosť, že by, ja neviem, vyhodil napríklad tú dámu, alebo mi mohol dať šach a vyhodiť ďalšiu dámu. Akože tých možností je tu kvantum. Avšak na ťahu je, priatelia, biely. A tu práve začína tá svojím spôsobom aj sranda, ale hlavne to krásne umenie. Na konci videa uvidíte prečo, ale poďme si spolu pozrieť, stojí tento zážitok naozaj za to. Ako teda biely bude pokračovať? No, ak trošku poznáte pravidlá šachu, tak to nemusí byť také komplikované, lebo jednoducho ten biely tu nemá zase toľko veľa šachov, ktoré by mohol dať a ktoré by dávali aj nejaký zmysel. A začne šachom dámou na B7. Teraz je nepríjemná situácia a celý ten motív je postavený na tom, že čierny má vždycky iba jeden obranný ťah. Jeden obranný ťah znamená, že môže do toho šachu, teda kráľom nemôže nikde uhnúť, lebo je zablokovaný vlastnými figurkami, a môže do toho šachu vložiť iba svoju vežu. A to nie hociaku, pretože napríklad vežu z polička D6 tam nemôže vložiť, nakoľko by sa otvoril stĺpec na kráľa a kráľ by mal šach od druhej dámy. To znamená, hovoríme, že táto väža je vo väzbe a môže teda sa brániť iba jednou väžou. Tak, poďme na to. Dáva šach, zabráni. Prichádza do útoku ďalšia dáma, dáva šach. Všimnite si, túto väžu, ktorá pred chvíľočkou zabránila tomu šachu, je v tej spomínanej väzbe. Na tomto je celý ten motív vlastne postavený. Celá tá krása je na tom postavená. Šach. OK, dá tam druhú väžu. Dáma sa presúva, šach. Zase môže iba jednou väžou. Vy už asi viete, ktorou. Áno, väžou z D4. Zabráni šachu. Dobre, poďme ďalej. Šach. OK, zase má iba jednu možnosť. Dá tam väžu. Šach. Zase mám iba jednu možnosť, dá tam väžu. Šach. Teraz v podstate nemôže ísť tou väžou naspäť, nakoľko je vo väzbe, to znamená väžou z E4 nemôže ísť na E5, ale našťastie tu má pešiaka, nič, potiahne s ním dopredu a je vyriešené. No, nie je tak celkom pravda, pretože opäť dostáva šach ďalšou dámou, alebo teda druhou dámou. OK, tak dáva väžu do toho šachu a ideme na druhé kolečko. Šach. Dáme väžu. Šach. Dáme väžu, šach, dáme väžu, šach, dáme väžu, šach, dáme väžu, šach, dáme pešiaka. Väžu nemôžeme, už som chcel povedať väžu, pešiaka, dobre. Ešte dokonca, to bude paradox, keď ten čierny si ešte postaví aj dámu napokon, že bude mať 6 väží a ešte aj dámu. Vy asi tušíte, že sa to nepodarí, ale uvidíme. Dobre, biely dáva šach, zabráni tomu šachu a opäť šach. A už si ten čierny hovorí, iste, pane, bože môj, však čo sa tu budeme teraz točiť do kolečka, jak taký mlyn? No, nie je to úplne tak, a to práve vďaka tomu nešťastnému pešiakovi. Už to nebude dlho trvať. A dáme ešte jedno kolečko. Šach, väža, šach, väža, šach, zabráni väžou šach, zabráni väžou šach. A toto je už, priatelia, mat. Práve preto, že
Na E4 nestojí veža v tejto chvíli, aby sa mohla posunúť na D4, ale stojí tu pešiak, ktorý takúto možnosť nemá. No a veža na C4 je vlastne vo väzbe s tou dámou na B3. Krásny matový obrazec, krásna taká matová schéma a ja som tu ešte úmyselne vyznačil pohyb vlastne tej jednej dámy a tej druhej dámy tou zelenou a červenou farbou, že spravili vlastne ako keby taký jeden štvorec, druhý štvorec. Je to krásne ešte z takého geometrického pohľadu. Asi matematiku nemá každý z vás rád, alebo nejakú geometriu, nebola to ani moja srdcovka, ale toto je naozaj, že krásne, úžasné. Ten kráľ stredie obklesený 6 vežami, jedným pešiakom a napriek tomu dokáže ten biely takouto postupnosťou ťahov vyhrať a dať mat. Priatelia, je to netradičná záležitosť, partii sa nám to asi nestane, ale napriek tomu je to možné, je to v súlade so šachovými pravidlami. No a pokiaľ sa vám takýto šachová krása z môjho pohľadu páčila, budem rád za váš like, dislike, komentár a samozrejme odber. No a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík.